Prečo je Váh divá rieka? Podľa jednej povesti bola rieka Váh kedysi veľmi pokojná. Ľudia si na jej brehoch postavili svoje obydlia a verili, že rieka im bude vždy priateľská. No jedného dňa sa bohatý zemepán rozhodol odkloniť tok rieky, aby mu slúžila len pre jeho vlastné potreby. Prikázal vykopať kanály, aby rieka tiekla tam, kde on chcel. Rieka sa však cítila utláčaná a neslobodná, preto sa začala búriť. Začala zaplavovať polia, búrať mosty a odniesla so sebou všetko, čo jej stálo v ceste. Odvtedy je Váh známy ako nespútaná a divoká rieka, ktorá si vybojovala svoju slobodu a už nikdy sa nedovolí nikomu ovládnuť. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.